Vítajte, milí moji priatelia, milí moji sledovatelia, fanúšikovia železnice, dopravy, histórie a prírody. Toto bude jedno nezvyčajné video. Bude to seriál o gameplay hre Sniper Elite V2, kde budeme zabíjať nácky. Takisto budeme zabíjať potom aj zopár rusákov. Táto hra sa odohráva v čase druhej svetovej vojny. Táto pasáž hry sa odohráva v Berlíne ku koncu vojny, ale dosť bolo rečí a pustíme sa do zabíjania. Dnes sa naučíme, ako treba poslať náckov pekne tam, kde patria, a strelíme ich do zadkov. Takže ideme na to, náckov zabíjáci. Na úvode hry prejdeme tutoriálom a začína sa naša prvá misia. A pustíme sa do toho. My sme americký sniper, voláme sa BJ, takže na začiatku hry nás tutoriál oboznamuje tým, ktoré tlačítka máme používať, čo sa na čo používa. Myškou sa vieme porozhliadnúť okolo seba. Bčko je ďalekohrad. Môžeme nazoomovať, odzoomovať kolečkom myší. A takisto, keď stlačíme Bčko, tak odložíme. Potom nás učí na to, že dopredu Včko, A, S, D a hlavným shiftom vieme sprintovať. Ale kam sa ponáhľať, kde sú ešte Vianoce. Medzerníkom sa viete vyšplhať alebo skákať na veci. Potom tu máte také, že inventár Zčkom, prepáčte, papagáj vzadu mi spieva. Tlačítkom Z a X viete zvoliť veci v inventári. Teraz máme za úlohu zobrať tripmine. F-kom položíš, natiahneš kábel, F-kom zasa zapíchneš a už to máme. C-kom si poklakneme a pomaličky sa blížime k cieľu, kde sú tieto dvaja hajzlové. Sem tam budem do toho rozprávať aj po česky, lebo po česky je to ešte zábavnejšie. Vyberete si v inventári kameň, F-kom namierite, odhodíte. Las Vadas, to bola tvoja matka, Magor. Fajne to, kurva. Tak sa to posere. Lebo oni by obidvaja mali ísť odtiaľ preč niekde do psej matere. Jeden odišiel a ten druhý tam zostal stáť, ako keby čaká na sociálne prídavky. Magor jeden. Odišli obidvaja. Ty sú ale Magory. Ja som tady, kukoť, idiote. Teraz zasa C-čko,
čím si láhneme. Poplazíme sa na vrchu. Nevadí, keď budeme špinaví, máme doma pračku, vypereme. Dáme C-ko, aby sme poklakli. Vybereme trojku, čo je pistol s tlmičom, kviečkom. A uhneme. Pravým tlačítkom myši vieme zamieriť a aufnehmen wiedersehen. Headshot. Ten je magor. Už je na cucky. Potom zasa Z-kom vybereme mínu. F-kom položíme a ideme ďalej. A už sa blížime ku koncu tutoriálu a začína sa potom naša prvá misia. Ale to potom uvidíte, keď príde cutscéna. A začína sa naša prvá misia. Ako vidíte, v pozadí je Brandenburská brána, takže sme v Berlíne. Tu ide jeden Überidiot, koho potom odstrelíme. Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face. Neither did his Russian contact. Áno, budeme tu zabíjať aj Rusov, lebo niektoré ruské oddiely kolaborovali s Nemcami ohľadom tajných zbraní a začína sa naša prvá misia. Pekne namierime na palicu a tomu už hlava bolieť nebude. Aufnehmen Wiedersehen, verflixte Trottel. R-kom potom viete nabíjať zbraň. Ja si pokleknem, lebo takto ťažko trafia. E-kom potom viete ešte priblížiť. Milujem, keď vystrelím a trafím ich do helmu. A tento dostal do oka. Tu sú ďalší dvaja kandidáti a sakra. Headshot. Headshot. A da bist du ja. No, tento dostal do nosa. Asi som mu vystrelil aj 2 zuby. Je to jedno, že či ho trafíte do ksichtu, alebo do nosa, alebo do oka, vypíše vám to, že to trefa do hlavy. No čau, amigo. To dostal do helmy. Rozhľadneme sa, že či tu náhodou nie je niekde nejaký skrytý nácek. Už nikdy žiadnej nácek, ne? Sofúč? Ja, sofúč. Tak ideme k ďalšiemu cieľu. Tekate oddelám. Mann am Boden. Sagt man das nicht. Ten je ale kretén. A sakra.
No tomu zazvonili. Trafili sme ho do helmy. Zatiaľ si nabijeme zbraň, lebo budeme potrebovať. Lepšie je sa blížiť a byť pripravný na to, že máte vždycky naplno nabitú zbraň. Lebo môže sa stať, ako aj sa stalo aj mne pred chvíľou, že som trefil vedľa. A sakra, ide tiger. Ale to nás teraz nezaujíma, lebo my sa blížime niekde inde. Ideme teraz na začiatok hry, kde budú tie idioti. Títo kreténi, ale teraz ich bude o mnoho viac. Upozorníme ich, že sme tu. Dali sme im o sebe vedieť. Ale bagor. Vybrali sme si dvojkou Tomíka. Čau. No, poď ma hľadať, ja som tady. Eniky, beniky, klikile. Hej, ale magor. Ani sa nečudujem, že ste chalani prehrali druhú svetovú, keď ste takí magori. Ty brďo. Halte die Augen auf. Jaj. Aby som sa trasol, juj. Normálne sa mi trasú pršteky. Jaj. Čo je magor? Ja som mu skrýval za chrbtom, on si radosne uteká. Ty brďo. Dobre, vyrovnáme sa. Utečieme do tejto budovy. Ty, ale magor, ten mi prešiel na nášlapnú mínu. Priatelia, ani sa nečudujem, že títo Obermagori prehrali vojnu. Tak, do krku. Páp, medzi oči. Ty je magor. Kam utekáš? Haló, ja ťa tu čakám. Ukáž sa, ty magor, kde si schovaný? Headshot. Dobre, nabijeme zbraň, týchto máme zlikvidovaných. Potom počas hry máte na niektorých takých tajných miestach schované zlato, alebo máte aj iné cieľy, napríklad kvetinách, niekde na veži kostola, alebo niekde skryté aj v oknách. To si môžete aj odstreliť, aj za to máte nejaké body. Len u mňa sa to už ťažko nájde, lebo ja som už túto hru dohral niekedy aj do konca. Takto sa robí. 127 metrov a headshot. Druhý headshot. Nabijeme si zbraň. Skryj sa tým magom. Headshot. To kámo. To bola ale hlavačka. Ty bláho, tady ta sednula.
brďo, ten je kretén. Jo, Bermagor. Čau, ďalší headshot. Je tu ešte niekde nejaký nácek? Haló, náckové. Už nikde žiadny fricek nie je. No a týmto sme sa priblížili ku koncu úvodného tutoriálu. A teraz sa začínajú tvrdé boje. To bol len začiatok. Takže máme 15 headshotov. Super. 4 zabíjanie s výbuchom. Z toho jeden, čo šľapol na nášlapnú mínu, druhý na druhú mínu. Teraz potom na konci, čo som strelil do tej pambutánovej fľaše, tak ten odletel. A ešte jedného som zabil, neviem ako, ale tiež to bolo výbuchom. Tak ideme ďalej. Intel told me my next target was Dr. Gunter Kreidel, an expert in rocket engines. He was traveling across town in an armored convoy. We believed he was carrying documents that would lead me to the V2 production facility, where the other 3 scientists were waiting. I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy. Naturally, the area was defended. I'd expect nothing less. Takže, aby som vám to preložil. Teraz ideme bojovať na Schönerberg ulice. Za úlohu máme zabiť doktora Güntera Kreidla, čo je tiež spolu ako spoluvedec rakety V2, čo každý poznáme, že čo je raketa V2. A za našu úlohu je ho odstreliť, zlikvidovať a nájsť niečo, čo má u sebe skryté. Ale to bude trošku náročnejšie, keďže musíme sa prestrieľať cez celé mesto, nájsť si dobré miesto, kde budeme snajprovať prichádzajúci konvoj, lebo je ešte viac stráženejší ako samotný Führer. Ale my sme americký BJ a my to zvládneme. V tejto hre bude jedno obrnené vozidlo s ťažkým gulometom MG42, čo vidno na tomto obrázku, ale budete to vidieť aj keď sa bude blížiť v hre. A príde potom za ním jeden tank MK6 Tiger jednotka. Ale nebudeme držať čas ďalej. Raz, dva, tri, zdržovanie hry neplatí a ideme na misiu. Na tohto si zoberieme Velroda, pištol s tlmičom. Ten je kreten, ani nepočul, že idem za ním a... Čo je, Lemagor? Ty vláho, táhle sednula. Headshot, ty. Ty, Lemagor. No a čo sa týka zbraní, tak tu máš 3 typy zbraní ohľadom samopalov. Ako originál máš pri sebe Tomíka Thompson 1928. Od Nemcov si môžeš zobrať MP40, tá je o niečo presnejšia ako ten náš americký Tomík, alebo od Rusov si môžeš zobrať PPSH-20.
Ale od tohto Magora zoberieme MP40, len to je v tom, že do nej máš len málo munícií, takže od každej mŕtvoly si musíš zobrať. Alebo ešte tlačítkom E môžeš mŕtvolu prehľadať, čo ti potom dáva také rôzne, že dá ti muníciu buď do jednej, do druhej alebo do tretej zbranie, alebo ti dá dynamit, dá ti granát, dá ti mínu. Od tohto som si získal 15 nábojí do MP40. Zvolíme si jednotku, odstreľovačku a tu nedaleko budú ďalší dvaja kreténi, ktorí už čakajú na to, aby som ich oboskal 9 grammi olova. Skúsime ho streliť do helmy, tento sa málo pohybuje. Aj tomu zazvonilo. Tam nedaleko na streche bude snajper, tak ešte toho oddeláme. Ten Magor ani nevie, že som tu. Ty bláho, to je čo za snajpera? Ten je idiot. Nevadí. Pozdravíme sa mu. Headshot, čau kámo. Tak, ani ten už nemusí kupovať na Boleslavii Baldín. Mu sme pomohli. Ups. Pardon. Tak. Potom na niektorých budovách alebo na niektorých miestach vidíte takýto žltý markér v tvare kosoštvorca, čo vám ukazuje, že kade sa máte pohybovať, kde je váš ďalší cieľ. Získali sme MP40, 2 náboje do odstreľovačky. Pozrime sa sem. Poobzeráme sa, lebo nikdy nevieš, kde môže byť ďalší nepriateľ. C-kom si poklakneme a tak sa priblížime. Vyberieme si veľroda. Najlepší je veľrod, keď sa blížiš k takémuto cieľu. Páči, musím si nastaviť telefón. Tak. Keď sa blížiš k takémuto cieľu, to je sám, a ideme ho. Headshot, ten je Magor. Nabijeme si zbraň. Vybereme si odstreľovačku. Najmä pri takomto otvorenom teréne, kde už, ako vidíte, je stena rozmrdaná, tak vždycky sa pohybujte v klaku, lebo nikdy neviete, kde je skrytý nejaký snajper, buď nemecký alebo ruský, a môže vám potom pekne urobiť problémy. Na takýchto skrytých miestach potom si môžete nájsť zlato alebo niečo do plusu, za čo sa vám rátajú body. Tak. Si dobre pamätám, tak na tejto streche mi mal byť ostrostrelec, ďalší nemecký Oberidiot.
Momentálne ho nevidím. Prepáčte, dám si trošku pauzu, musím si odbehnúť. Malý moment, hneď sa vrátim. No, už som späť. Prepáčte, ale musel som si odskočiť. Takže, kde sme to prestali? Aha, tak tam dozadu, ako vidíte, toho oberidiota, našeho ďalšieho adepta na 9 gramov olova, tak do tej budovy sa musíme preklznúť, ale nebudeme sa s ním maznať a sakra, tak musím sklznúť sem dole, lebo stratil som ich z nadhľadu. Priblížime na nich. To bude headshot. Bláho, tohle ale rozmrdal. Či je magor? Čau, odstrelený v pohybe. Necelých 86 metrov. Nabijeme si zbraň. Kurva, niekde je nejaký snajper. No poď, kámo, nech ťa oddelám. Kurva.
prostredie. Zmeníme si pozíciu. Magor pri MG42. Kamo, tebe zazvonilo, idiot. Aj tomu odzvonilo na gebulu. Aj tento to dostal do gebule. Aha, tomu sme odstrelili vajcia. Ale kde je ten ostrostrelec? Keď budete vidieť niekde snajpera, že sa schováva, headshot. Wow, ten ale dostal do helmy. Bláho. Čo je Magor? A vystreť, kde bol? Ach, nime Wiedersehen. Tak pri ostrostrelci tak tam nájdeš jemný záblesk. Ukazuje mi to pri 12 hodinách, ale ja ho nevidím, ale o chvíľku ho ťa nájdem, ty Magor, kde si strpí. Aha, ďalší vojak. A tam je. Tu si zachytí, ty Magor. No ten ale to schytal do nosa, ten už nádchu nebude mať. Tak, týchto máme vyradených. Ideme si pozbierame od nich nejakú muníciu, aby sme mali im dačo dávať do hlavy. Tak, ďakujem za spoluprácu, chalani. Ďakujem. Ďakujem si, milý, že si mi dal svoju MP40. To sú ďalší traja Magory. Máme si MP40, nabijeme zbraň. Len to je v tom háčik, že najviac môžeš mať do zásobníkov, ako náhradných zásobníkov, len okolo 60. 60 kusov munície, nábojov. Teraz sa sem rozpoháme. Začne si takto platneme. Tam je výbernácek. Vyberieme si veľroda. Tenže Magor ani nevie, že som tu. Čau. Chaleni, keď ste takýto Magori, tak ani sa nečudujem, že ste prehrali válku. Čau. Tomu stena dala druhú. Pardon, ale trošku aj kašlem.
Zrejme som sa nachladol na kúpalisku, keď som bol. A ďalší traja. Tento to dostal do krku. 92,5 metra. No táto gulka ti prišla na čo? Idiot. Čau, aj tento sa pozeral na tú gulku ako vyhoraná myš. Tak. Zaskočil. To bolo prudké. BJ. Ale niekto by mohol dať aj nejaký koment, aby som vedel, že živý vstup ešte na Facebooku ide. No teraz sme dostali granát. Steel hand granát. A Nemci sa nám už ozývajú, že tu je niekde skrytý. Vybere sem z inventára steel hand granát a ideme hodiť. Ten dostal. Čo chceš tým oknom, ty magor, ja som tu a nie v okne. Kde si schovaný? Žiadne nebezpečenstvo. Ty je magor. Žiadne nebezpečenstvo. A ja som čo, ty? Hajzel nemecký. Žiadne nebezpečenstvo. A tu si dostal do chrbta, ty. Idiot hitlerovský. Keine Gefahr. Volltrottel. Tak, ideme sem. K tejto soche. Tu máme nálože, čo budeme potrebovať. Zbraň si dobijeme. Máme ho nabité. No, ešte by som sa chcel vrátiť k tejto hre. Z tejto hry by som chcel vám natočiť miniseriál. Takže nebudem dohrávať celú túto hru, všetky misie naraz, ale urobím z toho, neviem, tak seriál na 2, 3, možno 4 časti. Uvidíme, ako sa nám to podarí, alebo ako sa vám to bude páčiť. No, tam sú nejaké frickové. Áno, sem tam budem hovoriť po česky. Som pozeral veľa českých filmov, mám veľa kamarátov z Českej republiky a české nadávky sú lepšie. No, to už zazvonilo. Kámo, ja ti vidím nohy. Nevadí, strelím ťa do kolena. To je kokot. Ja ho trafím do kolena, on sa chytí za srdce.
No, týchto máme vyriešených. Zatiaľ. Možno, že ešte pribehne nejaký fricek. Udeláme z nich záver krauta. Díky, kámo. Umiestnime ďalšiu nálož. Tak toto potom vyhodíme do vzduchu a ideme sa skryť. Ale ako vidím, už ma niekto videl. Nie je tu niekde nejaký snajper schovaný. Ale nikto. Radšej sa priblížime k cieľu potichu ako prd v gatiach. Tu si poklaknem. Hovorím poklakneš PJ. Aha, tam sedí nácek. Celý magor zaspal v službe. Kokot. No za to by si dostal od Führera dá na zadoček. Tam je ostrostrelec. Auf nimmer Wiedersehen, verfluchte Idiot. Kokot. Niekedy títo nemeckí parchanti sú rýchlejší ako ty a kým by si vymenil zbraň, tak ťa oddelají. Ale najlepšie na tejto hre je to, že keď máš kanál, kde už máš zapnuté aj speňažovanie, to hovorím youtuberom, na budúcim youtuberom, ktorí budú natáčať videá, gameplay, že v tejto hre nebudeš mať žiadne problémy s peňažovaním, lebo nemecké vlajky sú tu urobené tak, že nevidno na nich hákové kríže. Čo tu bude vidno, tak sú tie staré ruské, sovietské vlajky, ale to by nemal robiť problém so speňažovaním. Napríklad už taký Return to Castle Wolfenstein, čo mám tiež stiahnutý do počítača, tak to by už robil problém, lebo tam už máš aj hákové kríže. Tak tu máme ďalšieho adepta, toho musíme odstreliť. Čau, obrnené vozidlo tiež išlo do polievky. Ty seš magor, ja som te oddelal.
Dostal to do trčnej chrbtice. Niekedy, kde máš schovaných viac Nemcov, dohromady je najlepšie trafiť vozidla, tak takých zabiješ čo najviac. No ten už ani nemusí ísť k zubárovi, že ho húbať. Opi! Kto nám ide? Mark 6. Tiger E1. Najprv vyhodíme ten skurvený tank do ústu, aby nám tu nerobil problémy. A Wiedersehen. Kde si schovaný ty? Mago. Ty bláho, ten je... No počkaj. No ten dostal do pravého oka, alebo do ľavého. Skôr do ľavého. Ďalší headshot. Keď tento dostal do oka. Tento je v tom, že tuto na teba strieľajú z oboch strán. Ten dostal do krku. Ty bláho, táhle sednula. Milujem, keď im prilbice zvonia, keď ich trafíš do hlavy. A tam si skrytý Magor. Aj tomu zazvonilo. No tento dostal do oka. Vyhodíme auta do vzduchu. Niekedy je lepšie, lebo niektorý nácek alebo nejaký nemecký snajper môže streliť do tých nádrží a potom idete do luftu spolu s vozidlom. Asi by už mali byť všetky zabití. Poď BJ. Uvedí trošku strmejší pád, ale sme Američania. Ty Mago, ty si hodil granát, no počkaj. No to ti spočítam, ty Mago. Drzobák. No o takýchto cieľoch som vám hovoril, že sú niekde takéto skryté. To si trafíte a máte tiež za to bod. Ako napríklad aj tu táto fľaša. Teraz máme na to čas, lebo už
Nemčúri sú rozmrdaní na cucky. Nabijeme si zbraj. Toho aj vytočil. Sakra, jak som sa zlakol. Myslel som, že to lietadlo zhodí bombu. Niekedy je lepšie sa takto trošku poobzerať, lebo niekde môže byť skrytý snajper a môže vám vystreliť mozog z hlavy. Dobre, nikto tu není. Vzduch je čistý. Môžeme utekať. A sme na konci ďalšej misie. No. 2 zabíjanie výbuchom, 26 headshotov, 85% na presnosť. Fasa. Ideme ďalej. Dáme si ešte jednu misiu a ďalšie misie potom natočíme niekedy inokedy. Ako som povedal, tak z tohto bude taký krátky miniseriál, kde nebudem hrať celé misie, alebo všetky misie naraz, ale natočíme z toho krátky seriál. A aby som mal aj takto na leto, keď je vonku 40 stupňov, lebo na čo riskovať vonku úpal alebo niečo také, alebo keď nevieš, čo natočiť narýchlo, lebo by bola téma, o čom natáčať videá, ale v takejto horúčave, a keď máš vysoký krvný tlak a k tomu ešte diabetes, tak no nie je to bohvie aká kombinácia, ale radšej by som neriskoval. Takže teraz cez leto, kým bude také priaznivé počasie, že sa bude dať chodiť vonku, natáčať videá, tak dovtedy budem robiť takéto gameplay videá. Lebo čo som natočil už Direl Valley v maďarskom jazyku 2 videá, tak to som videl, že dosť vás to chytilo. A tiež mám v pláne natočiť jeden taký seriál, to je taká tanková hra, strategická, volá sa Panzer Elite. Tá hra už nie je taká známa, ako bolo na začiatku 2000 rokov, ale ja vám o tom budem natáčať. To je tanková hra druhej svetovej vojny, kde začínate misie v Severnej Afrike. Máte 2 možnosti. Misií máte jednu nemeckú a jednu americkú. A budem natáčať aj o tom. Ale o tom, keď bude aktuálne. Tak ideme ďalej. Now I knew where the V2 production facility was. I figured I was in the home stretch. All I had to do was get in, neutralize the 3 remaining targets, blow the whole place sky high, and head for home. Simple. Takže, o čom bude táto misia? Táto misia sa volá Mittelwerk Fabrika. Cieľom tejto misie je potichu sa priblížiť do tej fabriky, získať tajné dokumentácie. To je fabrika na výrobu rakiet V2, kde musíš potichu, volá sa to stealth missile, kde sa musíš priblížiť tak cez ten hangár alebo cez tú fabriku tak potichu ako prd v gatiach, keď si pustíš tichého zabijáka
eliminovať strážcov, získať dokumentácie a na konci výjsť von z fabriky. Máš 3 ciele, kde musíš uložiť nálož a na konci misie sa tie nálože potom po jednom vybuchnú, ty musíš výjsť von a utiecť z tej fabriky, ale to budeme vidieť teraz cez hru. Takže toto bude na dnes posledná misia. Toto dohráme a budúcu misiu vám natočím buď priebehom budúceho týždňa, alebo niekedy cez víkend. Nechajte sa prekvapiť, ale poprosím potom, aby ste mi dali do komentára, či sa vám tieto videá páčia, alebo o čom by ste chceli, by som natočil, aby som ja mal nejakú odozvu, že čo také vás zaujíma. Keďže som youtuber začiatočník, ten svoj kanál mám skoro 2 roky, zatiaľ 38 odberateľov, okolo 5000 pozretí, ale pustíme sa do misie. Takže nachádzame sa v Mittelwerk fabrike. Tu máme jedného ostrostrelca hneď na blízku. Teraz ho strelujeme do hlavy, keď rozprávajú do rádia. Tak. V rohu obrazovky sa, keď budú rozprávať do rádia, tak sa vám tuto označí taká tlaková vlnka, že sa rozprávajú, vtedy môžete vystreliť, tak vás nezbadajú. Inak by vás strážnici zbadali a hneď by celý nemecký Wehrmacht utekal na vás a strieľali by, išli by po vás ako pes po údenom. Zabijeme si zbraň, lebo vždy je najlepšie, keď máte totálne nabitú zbraň. Vylezeme sem hore, lebo tu je dobrá pozícia na to, aby sme potom ostatné nácky oddelali. Tam je druhý snajper. Keď máte takú misiu, kde sú schovaní snajperi, tak vždy dbajte o to, aby ste ako prvé odstrelili ostrostrelcov. Lebo tí majú presnejšiu mužku ako hentí parchanti, čo sú schovaní dole. Ako regulérna armáda. Vždy musíte čakať na to, kedy budú rozprávať do rádia. Kurva. To je v tom, že keď si aj takto priblížiš, máš ho namiereného. Máš ho namiereného, on sa ti uhne. Magor. A potom stratíš mužku. A tento je už len pol gigabajtový. Trafili sme ho do krku. A potom niekedy je najlepšie to, keď máte veľa miesta, kde sa ukrývať, aby ste si menili pozície, bo vtedy vás ťažko nájdu. Kde sú parchanti? Haló, náckové!
Náci, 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 náci. Kde ste? Haló, frickové. No kde ste schovaní? Haló, zmrde. A nevadí. Zmeníme si pozíciu, možno, že nejakého zmrda potom ešte nájdeme. Parchanta nemeckého. Samotná hra je strategická hra. Je to dobré aj na precvičovanie mozku aj zmyslov. Niekedy sú aj také misie, že dáte zabrať, kým prejdeš. Keď som túto hru hral poprvýkrát, keď mi to stiahol brat do počítača, no mal som čo robiť, kým som sa to naučil. Dosť veľakrát mi urobili dieru. Niekde som počul nejakého nemeckého magora. Hallo, Schätzchen, wo bist du? Komm raus. Komm raus, ich warte auf dich. Hallo. Finde die. Halte die Schnabel ab. Ich werde dich finden. Haha. Du werdest mich finden, hahaha. Wo man soll ich lachen? Niekedy pri týchto Nemcoch nadávam aj po nemecky, keď tam budú aj Rusy, tak budem nadávať aj po rusky. Čau. Á, ďalší dvaja. Tí sú ale megori ani nevideli, že ich kamarát je mŕtvy, sakra. Tí sú magori, len teraz badali, že ich kolega je mŕtvy, ty bláho. Tí sú magori. Ostaň tam. Povedal som ti, že máš tam ostať. Nevadí. Čau. Ešte sme to stihli. No, pribež. Čau. No, kde si skrytý? Počujem len jedného. No, ukáž sa ty, magor. Že som preč. Bože, ten je ale výber magor. A tam si. Čau. Týchto máme poriešených. Títo nám už veľa problémov neurobia.
Potom ešte sú aj také miesta, kde si nájdete aj takéto nášlapné míny, alebo sem tam nájdete aj granáty poschované, alebo sem tam dynamit, alebo hociakú nálož, alebo sem tam aj nejaké zásobníky, aby ste mali muníciu. Zbraň máme plne nabitú. Pôjdeme sa pozrieť do tejto budovy, potom pribehnú ďalší náckové. A nevedia aj ich. Trošku postrieľame, pokropíme. A už sa blížia. Himmel, Herrgott, krucinál, Leben getroffen. Ukáž mi tú tvoju nemeckú hlavu. Auf Wiedersehen. Nabijeme si zbraň. Zobrali sme si 2 granáty. F1 granáty americké, nazývané aj ananás. Ešte stále počuť hudbu, takže ešte nejaký nemecký Foltratl je ešte tu na blízku. Asi bude niekde schovaný magor nemecký. No kde si schovaný ty nemecký kretén? Ukáž sa, nech ti oddelám palici. Jeden môj taký dobrý kamarát, tiež youtuber z Česka, tiež si môžete pozrieť jeho videá, volá sa Agraelus, tak sa volá jeho YouTube kanál Agraelus, alebo Agraelové streamovacie šílenství, alebo tak nejak sa volá jeho druhý kanál. On natáčal len gameplay videa a on Nemcom nadáva, že píčusové, čo tiež zvykávam niekedy používať. A tam je píčus. Viem, kámo, že som ťa dostal z trstu. Dobre, gulomet je zatiaľ prázdny, tam nikto není. Ale ešte dvaja by odtiaľ mali výjsť von. Ale jeden vyjde von z tej haly a ten druhý pribehne ku gulometu, čo je ťažký gulomet MG42, čiže Maschinengewehr 42 po nemecky. Alebo ako ja to nazývam, Hitlerová motorovka. Tuto si môžeme pozbierať potom MP40. O tom som ani nevidel, že aj toto je tu. Pritom som už párkrát hral túto hru. Tu je vchod do toho tunela, do tej fabriky. Ale hneď by mali prísť ešte dvaja Frickovia. Keď sa priblížime čoraz bližšie, tak vybehnú ako pes púdenom a už idú. No ten bastard, tak ten ide ku gulometu, ale čau, headshot. Dobre, týchto máme poriešených.
Títo nám už veľa problémov nenamútia. Objective completed. Tu je MG43. 43 poznáš od toho, alebo Machine Engineer 38, že na boku máš túto zásobník. Do MG42 išiel pás s nábojmi. Ale toto je 38. Maschinengewehr 38. Tiež Hitlerová motorovka. A kto si o tom chce vedieť aj o niečo viac, tak existuje stránka Wikipédia, alebo napíšte do Google MG38, MG42 a dostanete o tom informácie. Takže sme sa dostali do fabriky, odtiaľ to nám nehrozí nič, tu sa skrieme, ako vidíte, tam sú bernáckové, frickové Sauerkrauty. Tiež tu budú rozprávať aj do rádia, ale pápa, toho sme trafili do hlavy. Čau. Auf Wiedersehen. Týchto máme poriešených. Nebudeme na to čakať, kým niekto bude rozprávať do toho skurveného rádia. Radšej ich oddeláme hneďka. A teďka. Headshot, čau. 4 headshoty zo 4. No, zase tam prebehne taký výber kokot. Alebo ani nie. Zoberieme MP40, tá sa nám musí ide ku koncu. Taká dobrá, plne nabitá MP40. Tenhle má Lugra, to nepotrebujeme. Teď máme Velroda. To je lepší, lebo to je spolu s tlmičom. Ideme umiestniť prvú nálož sem hore. Medzerníkom umiestniť nálož a ešte máme dve miesta, kde musíme uložiť nálož. Medzičasom ešte pribehnú nejaký výber kokoti. Magorkovia. A sakra. Čau kámo. 104,2 metra. Vypísalo to, že vital hit, takže sme ho trafili buď do plúc, alebo niekde do nejakých iných orgánov. Jednému
jednému alebo niekoľkým som už trafil aj. Nebude tu schovaný Nemec. Treba si dávať niekedy pozrieť, lebo títo hajzli sa tak vedia dobre ukrývať, že ani nezbadáš a hneď... Opa, to som ti hovoril. Vyberieme si Lugra, toho si trafíme do hlavy. No to je to, o čom som vám rozprával, lebo títo magori sa vedia tak dobre skryť, že... Obijeme si aj odstreľovačku. Zatiaľ tam už chodí tretí. No ten je magor, obzerá sa a nevidí, že dvaja jeho kolegovia sú mŕtvi. Ó Bože, títo nemeckí vojáci. Ten je magor, odstrelím jeho kolegu a on sa opýta, že či je tu niekto. Ježiš, to čo sú za idiotov? Boženko moje. A tam ste. Páp, headshot. Ten už nebude mať bolesti hlavy. Medzi časom sa nám živý vstup vypol, keďže sa mi vybil mobilný telefón. Ďalší headshot. Kámo, double kill! Ty blaho, to bola ale šupa. Ty brďo, tahle sednula, double kill. Ty blaho. Sakrejší, niekto po mne strieľa. Kde si schovaný parchant? Headshot, 106 metrov rovných. DJ, ale ten double kill sa dobre podaril, ty bláho. Nevadí, sem keď sme už tuto, tak umiestnime potom druhú nálož. Luger nepotrebujeme. MP40 si zoberieme. Aj keď na konci... Toto bol. Aj to nič, to len odlesky. Myslel som, že je tam schovaná nejaká nálož alebo niečo, čo sa mi môže zísť. Takže som sa spísko. Druhá nálož usadená. Ešte ideme na tretiu nálož. Poli, drž zobák, lebo ťa oddelám. Pardon za ten zvuk odzadu, ale to bol môj papagaj. Mám otvorené okno na vetračku a vonku čvirikajú nejaké vtáky.
keďže pri okne mám strom, asi brza, a tam zvyknú sedávať vtáčiky. A keď čurítajú, tak oni si čurítajú s nimi. No, tak dobre som išiel. Čo si ti BJ zamagorali? Asi sem donútra, ty. Hop. Počuť Nemcov. Teraz si zistili, že ich kolegovia sú tuhí. Dobre, tretia nálož uložená. Tretí objektív. Nájdi Schweigerov kancelár. Schweigerovú kanceláriu musíme nájsť. My sa priblížime. To bolo blízko, trošku sa schováme. Že čo sa stalo, tvoja matka, to sa stalo. To sa stalo, že tvoji kamarádi si tuhí. Ich werde dich finden. A už ty ma už nenájdeš. Že zakryjte okno. Bože, aké okno, ty magor, keď sme neviem koľko metrov pod zemou, ty idiot. Bože, ja sa nečudujem, že títo kreténi prehrali vojnu. Že zakryjte okna. A sme pod zemou, aké okná máme zakryť, ty Übermagor. Pane Bože, kde si schovaný? Lebo si v tejto uličke. Lebo v ďalšej uličke budeš niekde schovaný. Veď sa uvidí, a keď ťa nájdem, tak a na módu. Len teraz si zistil, ty kreten, že tvoji kamaráti sú mŕtvi. On bude v tejto uličke. Tak sa mi to zdá. Čo som ti povedal? Dokonca dvaja. Nevadí, počkám si na nich. Aby mi nerobili ďalšiu galibu. A tento to dostal. Tento hneď vylezie. No poď, kámo. Poď. Skoval som si pištol, kde turák nemá bojáč. Zabudol som zaistiť a odstrelil si toják. Aha, druhou stranou by som mal utekať. Tak, teraz máme za úlohu ísť do Schweigerovej kancelárie, tam získať nejaké dokumenty, ale momentálne teraz žiadni Nemci nebudú, zatiaľ máme vzduch čistý, ale ako náhle nás jeden z nich nájde, tak pribehne skoro celý Wehrmacht a budeme mať čo robiť, aby sme utiekli von.
Táto celá pasáž bude plná Nemcov. To je Schweigerova kancelária. Teraz ide drobná cutscéna. The scientists Ja som were nowhere zatiaľ to be napijem. found, but I kept looking, hoping to find some clue that would lead me to them. A sakra. Der Scharfschütze! Er ist es! Ten Magor nás našiel. Voláme sa, nabijeme si zbraň. A utekáme von. Ostal sa BJ. A sakra. Dostali nás. Nevadí, aj to sa stáva, že niekedy dostaneme na palici. To je najťažšie, keď už utekáte odtiaľto von, lebo utekajú aj oni a keď utekajú, tak nestrieľajú po vás. To je najlepšie. Utekaj, BJ, utekaj! Dobre, sme vonku. Dáme si odstreľovačku. Pravda, že nabitú. Oddeláme toho snajpera. Wow, pekná šupa do srdca. Ide nákladiak. To sme trafili. Kurva.
municíu, si nájsť nejaké dobré miesto, kde ich idem dobre zamieriť. Tento sa dostal medzi trevá. A máme voľnú cestu. A fabrika ide do luftu. A sme na konci tejto ďalšej misie. Máme 13 headshotov, 82% na presnosť. Takže z mojej strany by toto video bolo toľko. Tá bola prvá časť tejto minisérie. Toto video sa dostane dneska ešte na YouTube. Neviem, či dám premiéru na večer okolo 18. alebo 19. hodiny, keď už všetci budete doma, aby ste si mohli pozrieť toto video, alebo po prípade hneď ako to stiahnem do počítača, hneď to dám aj na YouTube. No, ešte by som chcel k tomu dodať, ak sa vám toto video páči, tak vás poprosím like, prijímam aj dislajky, ale keď si mi už dal dislike, alebo palec dole, tak mi aspoň povedz, že prečo si mi to dal, aby som aj ja vedel, že kde som urobil chybu, alebo v čom sa mám zlepšovať, lebo z vlastných chýb sa človek učí. A do komentára mi môžete ešte napísať, ako sa vám toto video páčilo, o akých gameplay videách by ste ešte chceli videá odo mňa, aby som natáčal. Mám ešte Derail Valley, na manželkynom počítači mám Train Simulator, mám Euro Truck Simulator 2, Panzer Elite, také hry ako War Thunder, World of Tanks Blitz, o tom nebudem natáčať videa, lebo už to robí veľmi veľa youtuberov. A keď ste si ešte nedali odber a ste noví diváci môjho kanála, tak vás poprosím o odber, ak sa vám páčia moje videá. Ak ste si už dali odber na môj kanál, tak vás poprosím, aby ste môj kanál odporúčili aj vašim známym, aby som si dosiahol svoj cieľ, aspoň minimálne tých 500 odberateľov, aby som si mohol začať zarábať s týmito videami, a odporúčte aj moje videá vašim známym aj tým pádom, aby si čím viac ľudí vedelo pozrieť, aby som mal čím viac zliadnutí, lebo kvôli mojej diagnóze, čo mám, to je diabetes mellitus typu 2 liečený inzulínom, nazývaná laicky cukrovka. Si viem len takto zarábať, a keďže už
vlastné peňažné a finančné prostriedky, aj čas venujem tomu, že vám nahrávam aj videá, aby som si vedel zarobiť aj ja, tým pádom by som si vedel dostať aj od vás odozvu, že sa vám tie moje videá páčia, že to má zmysel, čo robím, nie len gameplay videa, ale aj o doprave, o dejinách, ako napríklad minulé som natáčal o Šikloši, o vyhliadni maršála Malinovského, tiež aj o prírode, ale keď už natáčam o železnici, alebo o doprave, alebo o dejinách, keď idem niekde von, tak automaticky je tam aj príroda okolo, takže je to zlúčené aj do seba. Takže z mojej strany je to všetko. Ďakujem za váš čas, že ste si našli. Toto bola prvá úvodná časť miniseriálu Sniper Elite V2, kedy vyjde druhá časť, ďalšie video, tak to sa nechajte prekvapiť, ale viem vám to povedať, že to bude čoskoro, možno, že už tento víkend, alebo začiatok budúceho týždňa, najneskôr piatok, to určite. A prajem vám ešte krásny piatok, príjemný víkend, keď ste niekde na dovolenke, alebo aj hoci kde s rodinou, s kamarátmi, tak vám prajem príjemnú zábavu. Ešte raz ďakujem a vidíme sa v ďalšom videu. Čau, čau.